Čaute, a v dnešnom videu vám ukážem, ako vymeniť puškohľad na tejto vzduchovke Hammerly. Takže začneme tým, že tu máme 11 mm rytinu a tu máme drážku na uchytenie montáže. Dobre, takže na montáž poznáme jednodielnu a dvojdielnu. Ja odporúčam používať túto jednodielnu, lebo táto sa menej hýbe a je kvalitnejšia. A v tej montáži je takáto skrutka, ktorá zapadne do tejto drážky a potom s tým už nepohneme. Ani raz s tým nepohne. Začneme tým, že si otvoríme nožičky. Položíme si zbraň. Teraz si dáme nadstavec na tieto šroby a prišrobujeme to, aby to bolo pevne. Dobre, keď to máme, tak tam nasadíme puškohľad. Dáme ho sem, ale záleží na tom, že v akej vzdialenosti ho dáme. Keď ho dáme takto, tak to bude nesprávne. Musí byť ideálne v strede. To sa dá vyrátať pomocou takých rovníc, ktoré nepoznám, ale ja to robím od oka, milimeter plus minus. A ešte táto montáž je hliníková a puškohľad je vyrobený z tvrdenej oceli. Takže kvôli tomu tam treba nalepiť z kobercovej pásky do tohto také časti, aby sa to tam pokrylo a aby sa tá oceľ a hliník netreli, lebo by to mohlo pokaziť montáž a poškriabať puškohľad a to by bolo zlé. No, že si to berieme kobercovú lepiacu pásku. Zase, aby to nevyčnievalo. Dáme to tam, potom pokračujeme ešte sem a teraz na túto vrchnú časť montáže ešte. Montáž je už oblepená kobercovou lepiacou páskou, takže puškohľad sa nám nebude hýbať a ani sa nám nepoškriabe. Takže ho nasadíme. Ja tu už mám také otlačky, že kde bol. Na videu to asi nebude vidno. A ešte jedna dôležitá rada. Tento puškohľad musí mať ten krížik, keď sa do neho pozriete, pravý uhol musí zvierať. No lebo keď bude takto, tak s ním môžete strieľať takto, aby ste strieľali rovno. A to bude zlé. Au. Takže na puškohľade nastavíme pravý uhol. Takže si pozrieme niečo, čo má isto pravý uhol. Krížik zarovnám s tým vrchom. Dám si nožičky. Nožičky musia byť rovnako vytiahnuté, lebo potom to bude zlé. Puškohľad je už dobre nastavený a keď sa do neho pozriem, tak má pravý uhol s podložkou. Takže teraz dáme vrchnú časť montáže a dáme tam montážne skrutky. No, odporúčam ich šrobovať ako na aute. Táto, aby sa to príliš neopohol ten puškohľad, lebo on sa môže zlomiť. Dobre, a keď ho budeme chcieť nastreliť, tak tu máme dve prepínače, s ktorými budeme posúvať tie sklíčka. Týmto, keď pôjdeme do takto, tak pôjde hore, keď pôjdeme proti smere, tak guľka bude padať dole. Týmto, keď pôjdeme right, či left, to je asi doľava, tak keď pôjdeme takto, tak pôjde guľka doľava a keď pôjdeme takto, tak pôjde guľka doprava. Musíte si pozrieť toto, čo je tu napísané a ako ukazuje šípka.
Takže dúfam, že vám toto video pomohlo a váš poškohľad vám bude dobre slúžiť.